Ľudí častokrát od toho, aby išli cvičiť, delí práve ten spôsob, aký nájsť ten správny tréning práve pre seba. Pre týchto ľudí traja muži pôsobiaci v Banskej Bystrici vytvorili Fitness Smart Application fungujúcu pod skratkou FitSmap. Od dnes je pre vás nájsť ten správny tréning také jednoduché, ako objednať si jedlo cez internet. Že cez našu mobilnú aplikáciu si viete jednoducho, rýchlo, ľahko nájsť cvičenie na mieru, čo vás baví, okolkej to chcete, v podstate viete si to nájsť vo svojom okolí a je to úplne jednoduché a hlavne komfortné tým, že nemusím kontaktovať žiadnych trénerov, žiadne zariadenia, priamo vidím v aplikácii, čo je momentálne dostupné a keď sa mi niečo páči, kliknem si na to, kúpim si vstup a idem. Aplikácia ma tam dokáže aj priamo odnavigovať, takže je to naozaj jednoduché. V aplikácii sú ceny rovnaké ako v cenníku v zariadeniach. Môžu byť nižšie, to my nejako neovplyvníme, ale vyššie nemôžu byť. Aplikácia už je dostupná na stiahnutie pre Android aj iOS operačné systémy. Keďže pôsobíme v Banskej Bystrici, tak začíname s partnermi uzatvárať spoluprácu najmä tu v tomto regióne. Stále sme otvorení spolupráci s novými partnermi, ktorí majú záujem sa zviditeľniť, získať nových klientov, tak stačí, že nás kontaktujú a sme otvorení spolupráci.